Ahojte všetci, volám sa Dori a vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu si ukážeme 4 Harry Potter popky. Budú to George, Fred, Testrál a Krivonožec. Máme tu na posledné 4 Harry Potter popky a jedného profesora alebo profesorku McGonagallovú. Môžete ich tu vidieť. Takže teším sa na Vianoce. No a bude to... už som ukazovala. Krivonožec je celý chlpatý, oranžový, čierne oči. Na kamene vyzerá, ako keď bol hnedý. On je celý oranžový. Konečne som nezabudla svetlo. Takže tak to vyzerá. A je to Hermionina mačička. Musím sa ísť pozrieť, že slabo mi spadla. Takže to bola Krivonožka. Dáme ju sem. Teraz ideme na Testrála. Má krásne biele oči, len nevie stáť. Keď si to dám sem. Alebo vie. On vie? Neviem, že on vie. On trošku vedel. Wow, takže keď sa fakt posnažíte, takže vie. I celý čierny, nožičky má fakt malinké a dávam mu like. A je to pekná dvojica z prvej epizódy alebo sérii, z prvého dielu. Pekná dvojica. Neviem, čo tu robí Dobby, keď bol v prvom dielu. Alebo dieli. Tak. Máme tu dvojčatá, ktorý nebudem úplne ukazovať, len ukážem jedného. Takže toto je Fred alebo George. Je to George. Má krásne oranžové vlasy, zelené tričko, vojenské, tak volám tú farbu, nohavice a hnedé topánky. A bol členom Brumbálovej armády alebo Harryho, alebo Fénixovho rádu, ale Brumbálovej. A Fred má F a vyzerajú fakt ako dvojčky, nemyslíte? Nájdete na nich rozdiel? Ja jeden, ale nebudem ho radšej hovoriť. A keď ste nevideli moje video, čo som dala do mojich guli pre rodičov, choďte si pozrieť to video. Choďte si ho i hneď pozrieť. Takže a my sa uvidíme u ďalšieho superového ďalšieho videa a ahoj!